Takže teraz pri konci sme našli, že je pozostavenisko zákaz vstupu nepovoleným osobám. No až neskoro, no. Neskoro. Dnešný urbiek sa začína v Malackách, za mostom. Ideme na kameru a tamto, čo je pred nami. Nevadí. Takže tamto nakamerujeme. Ten komín. Ani v železničnej prieceste sa neprichádza. Tak tu je cesta. Ideme ku tomu komínu momentálne. Tu je ešte voľaký starý onen. Plech. Ostal tu. Ty kokos. Základy tu ostali. Poďme stade. Staré roxoly zo zemi. Kokos. Toto je dobre, staré kamaráde. Pred nami je ten onen komín s tými vežami. Tak ideme ku nomu. Ty kokos. Ty vole, neviem, jak sa tam dostane. Tak už sme pri tom oným, pri tom komíne, krásnom, a tak to vyzerá znútra. Kámo, dík stolíčka stará, čo ti dziga, dík brutal, dík pozeraj. Ty kakas, hore sú to vetráce šachty. Ty kokos. Tam je jedna šachta. Tam je druhá šachta. Kamo, všetko tu zamáka. Brutál. Tu nabývaš, Damianko? Brutál. Sadni si na tú stoličku, prosím ťa. Si našiel dačo? Tam je. Vyrovnáhala. Kámo. Vyrovnáhala, Malacky. Rozdevastovaná katastrofálne. Ostali tu ešte lampy.
ešte lampy hore ostali. Sa čudujem, že ešte tie lampy nikto nezobral. Neviem, čo sa tu vyrobali. Pomer, kde je to bezkonec. Také pece tu boli. Býva to takto, lebo tu cítim samú pečienku. Bezdarci nie tu spia. Že? Ostavené hydranty. Ostavené všetko. Vecka. Čtvrtky tu mám. A ešte čtvrtky tu mám. Počkaj. Takže. Pri tom komíne sme boli. Kračujeme ďalej. Čo dám ja? Ideme tam ďalej, ešte aj tam ďalej je to opustené. Ideme ďalej. Je to viacej opustené. Stará vratnica, tam chodili kamióny z tej strany. Tam je parkovisko vzadu. Za chvíľu to spadne dole. Zbúrajú to. Takže došli tu na, sú také tri brány. Sú na otvorené okno. Takže ideme na. Ďalšia výrobná hra. Nechceš kufre? Spadli bezdiaci. Tu mám taký pocit, že opravovali voľaké autobusy alebo nakladné auta. Lebo tu dole je ešte jama. Ostala. Čo? Však tu bezdiaci boli, ne? Čo? Nehorel? Čo? Nehorel bezďak? Musel horeť. Ale nezabudol si zobrať vianočný stromček. Hehehe. Nie je to.
Horelo toto, no. Tu nás horel. Hore, to je vyhorete. Boli hasiči. Víš. Horelo to. Keby nedošli hasiči, tak to zhorí celé. Hej. To už je také zaujímavejšie. Chceli to zabezpečiť. Mám taký pocit. Čo sa nám idú? A nič tam nie je také zaujímavé. Je to krásne. Nechce sa mi. Hlavne vedem reže.